Svätý Jozef, pomôž nám. Svätý Jozef, pomôž nám proti pekla nástrahám. Ty si dobrý otec náš, deťom svojim pomáhaš. Svätý Jozef, buď nám otcom, v búrkach žitia dobrým vodcom. Kľúče domu tebe dáme, stoj pri nášho domu bráne. K tebe sa vždy vrúcne vznáša úpenlivá prosba naša. Nech žijeme v kraji zemskom, jak ty v dome nazareckom. Amen.